ktoré sa používa, keď sú vlastne úle pri sebe zalepené, aby sa dali ľahšie vybrať. Potom sú tu úle a ramiky a liečiva a medomet. Medomet, do toho sa dávajú ramiky a potom sa ho vyrážajú. Hrávali takúto hru. A vlastne prvý taký významný rok bol 1863, kedy bolo založenie futbalovej asociácie. A to bol vlastne prvý rok, kedy sa futbal oficiálne nastavil ako oficiálny šport. Ale je, lebo... Záber? Záber? A preto sa ešte ste homí zlám. Záber? Dobre, záber? Super, ďakujeme. A potom cestná, oni predávajú biznis letadla alebo také malé vrtulové a to si kupujú ľudia, ktorí si chcú kúpiť nejaké letadlo. Použiť preto kerosín to isté. Kerosín sa destiluje pri teplote 150 až 250 stupňov Celzia, takže v takej strednej časti kolóny. Kerosín sa teda používa pre sezónu. Tak máte vlastne prvý si môžete vyberať z draftu, aby ďalšiu sezónu to bolo vlastne viac férové. Dobre, ďalej vám poviem o nejakých rôznych ligách. Takže pre tých študentov NBA, ktoré je 30 tímov, je to najlepšia liga na celom svete, v podstate americká liga. Potom založil Dave Chandler v Spojených štátoch amerických v štáte Oregon. To, že túto kešku založil, zverejnil v online diskusii. Ľudia z tejto online diskusie našli a začali zakladať svoje vlastné kešky. Hneď za prvý mesiac sa založilo viac ako 75 kešiek po celom svete. To vyzerá. No, ostatný to. Čiže najprv zoberieš taxoláno. Len si ho od ramena až do kola. Že zoberieš si to takto tu, urobíš takúto snúžku, urobíš ešte to, a potom iba to takto dáš. Si budeš mať toto.